Serus ľudia, dneska to je nové videjko z Karery. Za Mixaka, bolo tam aj predtým natáčané, ale to bolo zbytočné, to by ste to nekoukali, to by ste tak preskačili. Takže máme tu za Kareru Mixaka a dneska som zvedavý, ako to dopadne. By the way, kto by to, tak som to natáčal neskoro a bol som tedy strašne unavený, takže takto vypadá na Mixako a ideme na video. Vítaj v klubu. Ahoj Mixak, no. Z toho příchodu mám veľkú radosť. Dúfam, že v týmu Sparta Praha prožije dlhé a úspešné futbalové období. Teším sa, že si veľmi rýchle vybojuješ miesto v základnej zestave, aby sa tak stalo, aby si zlepšil hodnocení trénerské přízne. Musíš každý deň tvrde trénovať a pracovať na svých dovednostiach. Pokud sa hned neprebuješ do základu, doporučujú venovať pozornosť na zápasovým cieľom. Každé utkanie ti nejaké stanovím. Hodne šťastie, Brand Briskin, alebo jak sa číta. Takže my ideme do... Neideme nikam. Sako sa tam fotil, Sako. A deň zápasu. Sme... OK. Pravej. Takže... To je Mixakov debut za Spartu Praha. Alongside me is Stuart Robson, and we have pre-season group stage action from the European Continental Shield coming up. It's Sparta Prague, and they take on Cagliari. This is their first pre-season game. Time for players to get their match fit. Dáme napríklad toto. OK, poďme oši. Poďme Sparta a už Mixako po prvých sekundách mal loptu v drese Ačku Sparta Praha. Ale Mixako... Mixako strieľa, ty vole, no. Tesne, je to na dobrej ceste. Tak s tými brýľami. Nemohol som takto. Daj si. Poď, ne. Kurňa, to neprejdem ani neviem, keby bolo čo. Mixako to strieľa zatočenú, ale to nič. Daj mi do behu. Ne. Skúšal lobiček. A oslal som ale fúzičky do prdele. Teraz spomenul. Daj mi to. Gól! A prvý gól musíme zakončiť. Spáneček. Jak sa to je po česky a po slovensky. Spánek. Alebo spinkáme. Spinkáme, dáme a pánové, my spinkáme. Krása. Proste to je Mixako ďalší Cristiano Ronaldo. A poď. Ja to som mohol späť, no. Si musím prepnúť nejako. To nejaké modráke. Tak. Áno. To bude žltá kartička? Áno. Preciado. Marciado. Preciado. Napadaj. A poď. Aha.
Tak nie, no. Daj si. Daj si. Čo je? No nič. No omylom som vypol kameru, takže zase. No kameru, video. Karabec je zranený. Ojojoj, to není dobre. Daj si. Nič no. To asi nemal robiť, čo už. Poď. Ne. Prdele. Do riči. Dobre. Sudivčej. A pošli mi to. No. Už som išiel skontrolovať niečo, takže pardon. Lebo Fifi hraní, to je proste najlepšie. Ale pozor na túto akciu, lebo idú na našu bránu, ale stále obraňujeme. Ty kokostička. Fúha, no. Oni robia s nami tiki-taka. Skoky, aké naražačky, a dobré. A poď. Nemám rýchlosť. Not a huge chunk of added time, 1 minute. Possession changing hands. Tak nič. Ale prvý počas je na 0 a vyhrávame proti Cagliani. Tak. A tu je Mik Sakino s brejlama, jak sa to vie po česky, prečo viem po česky, to je jedno. Brýlami. Sigma. Takže ideme ďalej. And away they go again into the second half. Poď. The attack fizzles out. Oh, danger here. He's been ruled offside. Čo? And a substitution in the offing. Asi, akože no. Luperto. And a fine tackle.
Spartanské tiki-taka. Tak nič. Breaking at pace is always a possibility. Ja neviem, čo mám vraviť. Zortea ide. Nejaký Herzog. Ježi, ja som nejako... Vyčítaný... Ne. Pozor. Zatekáčku a nič. Skúšal som niečo uvariť ich s mixakom, ale to nevyšlo. Dobrá. Veľmi dobrá akcia. Pozor, ale tu máme Sparta Praha akciu. Zahrajú to nakrátko. Nahraj to Mixakovi. Mixako to... Zasekávačka. Hej, súdi. Máme rohy. Andersen je dole. Pozor. Stále nič. Tu bude centrovať už. Ti dám capaty, Gabrieli, potem dám capaty, Gabriel Capa. Dá? Pico čo? Okej, no. Aha, a už som išiel povedať, že aký pas. Hej, pískaj to, súdi. Ty Žilinčan. Ja som zranený na svojom debute. Na svojom debute za profi kariérou. Som zranený. Dobrá. Ne, ja som nevládem. Čo boli? Noha boli. Nič, no. Sako má asi problém s nohu. Ale on sa vylečí, určite. Jaký pas od Mixaka? Nie! On ma nevystrieľal tréner? Ale on už je zdravý? Mixako ne! On sa zase kávačky si nech porobí. To bolo úžasné. Ty kokos. To bolo niečo iná strela. Si, ale navarím ti už jednu. Luvumbo? To sú mena. Jak Mixako. Gól! Dali sme góla v 90. minúte na 2-0. Gól! Áno, dali sme to. Koniec, Mixako na svojom debute dal jeden gól. Jeden gól. O svojim brýlami.
Ike Style. And a good performance. The fans are taking Hoši, toto bola prvá časť z tejto kariéry, hej. Takže ďakujem, že ste to pozerali. Viem, že ste nahnevení teraz, že toto je úplne zlé, hej. Ale len toto je začiatok, hej, tejto cesty. A toto nebude jedna cesta, že Mixako iba kariéra, toto. Cestáme v Rocket League, vo Fortniteu, proste kariéra hráča, trénera, Ultimate Team. Tam je všetko, jak vás to bude baviť. A tu dal Mixako spáneček, proste. Jako čo chceš od Mixaka, hej? On je najlepší. To je on proste. Tak ja len dúfam, že sa vám to páčilo a tak Darek Párek.